Takže ja vás zdravím všetkých, je tu opäť Dodo. Rok 2022 je už prakticky na konci a priniesol nám množstvo zaujímavých herných titulov a niektoré som mal možnosť si zahrať aj ja. Nemám už na hry toľko času ako kedysi, ale predsa len je hranie jedným z mojich obľúbených spôsobov trávenia času. Tento výber je čisto len z hier, ktoré som tento rok osobne hral, prešiel a mal tak možnosť osobnej skúsenosti. Zároveň sa jedná o hry, ktoré vyšli priamo tento rok. Hoci hrávam aj staršie hry a dal by sa z nich vyskladať celkom slušný list. Nejedná sa ani o nejakú profi recenziu, to určite nie. Proste len môj pohľad a zhodnotenie hráčskej skúsenosti. Verím, že vám video príde aspoň trochu zaujímavé a možno vás inšpiruje si niektorú z hier zahrať. Zároveň sa vynasnažím vyhnúť spoilerom, takže sa nemusíte báť, ak ste hry ešte nehrali. Prvú hru na zozname som si zamiloval už keď som videl prvý trailer a ukážky pár mesiacov na sociálnych sieťach pred jej vydaním. Cult of the Lamb je akčná bojová adventúra, kde hráte za roztomilé jahniatko, ktoré je rovno na začiatku hry popravené a vzkriesené z mŕtvych entitou známou ako Ten, ktorý čaká, alebo The One Who Waits. A na oplátku vám dá svoju červenú korunu, musíte v ich mene viesť kult, verbovať následovníkov, viesť križiacke výpravy do nových oblastí a pomstiť sa biskupom starej viery. Znie to temne a morbídne a taktiež aj je. Celá hra je ale vykreslená veľmi roztomilým umeleckým štýlom, oči hlavnej postavy svojou roztomilosťou pohltia celú vašu dušu. To, čo by inak bolo hodnotené skôr ako obsah pre staršie publikum, je umelecky stvárnené akoby pre deti a dizajn dungeonov je veľmi príjemný, aj keď morbídny. Najviac času strávite práve v dungeonoch, ktoré sú náhodne generované, takže to nie je tak repetitívne a občas vedia prekvapiť, či už príjemne alebo nepríjemne. Na začiatku vždy dostanete náhodnú zbraň a kliatbu a krížová výprava môže začať. Narazíte tu na rôznych nepriateľov, zdroje materiálov, potenciálnych následovníkov a na konci dungeonu vás bude čakať boss. Ďalšou podstatnou časťou hry je základný tábor, kde vaši následovníci uctievajú červenú korunu a staráte sa o svojich následovníkov. Musíte im zabezpečiť miesto na spanie, teplé jedlo a musíte udržiavať a posilovať ich vieru vo vás a korunu. V opačnom prípade svoju nespokojnosť budú prejavovať rebeliou a odchodom z kultu, kedy zo sebou môžu stiahnuť aj ostatných následovníkov. Práve tí sú pre vás v postupe hrou najdôležitejší. Zberajú pre vás suroviny, uctievajú oltár a ich vieru môžete premeniť na nové schopnosti pre seba samého. Možností je veľmi veľa. The Cult of the Lamb som si osobne veľmi užil. Dokonca som hru hneď po dohraní začal hrať odznova na ťažšej obťažnosti a stále ma baví. Medzi tým vyšlo viacero updateov, ktoré opravujú chyby, s ktorými som bojoval tesne po vydaní hry a herný zážitok je o toľko lepší. Hru som hral na Nintendo Switch a asi jediná vec, ktorú by som vytkol, bola zlá optimalizácia na herný systém, lagy a po vydaní hry pomerne časté pády softvéru, čo mi dosť často zrušilo pomerne veľa progresu. A aj preto som sa naučil hru často ukladať. Aj napriek tomu všetkému môžem hru len doporučiť. Ako mnohí z vás vedia, tak som veľký fanúšik Pokémonov a Pokémon Legends of Arceus bola veľmi zaujímavým odbočením od bežných Pokémon hier. Hra začína v momente, keď samotný boh a stvoriteľ Pokémonov Arceus vás presunie v čase 100 rokov do minulosti a poverí vás, aby ste stretli a chytili každého Pokémona v regióne Hisui, čo je dnešný Sinnoh. Otvorené lokality ponúkajú množstvo hodín prieskumu, zbierania surovín a samozrejme lovenia Pokémonov, ktorí sa po mape pohybujú voľne a môžu zaútočiť priamo na vás skôr, než stihnete vôbec vyslať prvého vlastného Pokémona. Vy čo ste hrali Diamond, Pearl, Platinum alebo remakey, tak spoznáte množstvo lokalít, predkov, postav a dokonca aj hudby. Osobne sa mi celkom páčila príbehová rovina hry a hlavne dej odohrávajúci sa po dokončení hlavného príbehu. Verte mi, budete prekvapení. Alebo aj nie. Hra uviedla aj nový systém zápasov, možnosť bez nutnosti move tutora znovu naučiť Pokémona staré útoky, kedykoľvek a kdekoľvek. A asi nie som sám, kto nie je úplne stotožnený s tým, že Pokémoni nemajú v tejto hre ability.
rovnako ako v prvej a druhej generácii. Ako človek, ktorý nemal zatiaľ príležitosť nikdy skompletovať celý Pokédex na 100%, bolo pre mňa príjemným prekvapením, že v tejto hre môžete dať dokopy celý Pokédex bez toho, aby ste museli mať pri sebe niekoho s druhou kópiou hry. Takže za možnosť pocitu kompletného Pokédexu dávam veľký palec hore. Shiny hunting je v tejto hre zabavnejší ako v starých hrách, keďže shiny Pokémonov vidíte rovno vo svete a pri ich zjavení sa objavia hviezdy a ozve sa špecifický zvuk. Oh, there we go. Catch you in an Ultra Ball. A pozerám teraz na teba, 9. generácia. Keď som prvýkrát zapol Stray, trvalo mi slušnú chvíľu, kým som sa vôbec pohol s príbehom, pretože ma proste jednoducho bavilo byť mačkou. Mačací hrdina sa v tejto veľmi vydarenej adventúre ocitne stratený od svojej rodiny v meste skrytom pod obrovskou kupolou, ktoré obývajú len roboti. Stretnete sa tu s priateľským dronom B-12, ktorý vás bude sprevádzať na vašej ceste naspäť na povrch. Počas hry preskúmate históriu zániku civilizácie, spoznáte mnohých obyvateľov mesta, prežijete útoky zmutovanej baktérie Zurg a to najdôležitejšie, budete proste mačkou. Môžete skákať na rôzne predmety, hľadať skryté lokality, zhadzovať labkou predmety z okraja vyvýšených miest, ideálne niekomu na hlavu, spať na rôznych miestach a mňaukať, kedykoľvek sa vám zachce. Hlavný mačací hrdina má dokonca aj vlastného dabéra, ktorý sa volá Lala a zaujímavé je, že pri animovaní nebola použitá motion capture technológia, pretože by sa mačky nesprávali tak prirodzene pri natáčaní a niektoré situácie v hre by mačka proste nemala ako predviesť. Mesto je rozdelené na viacero úrovni a na každej sa potýkate s inými výzvami a problémami. Treba sa za každých okolností poriadne obzerať okolo seba a sledovať okolie, aby vám nič neušlo. Viackrát sa mi stalo, že som niečo prehliadol a ostal sa túlať v kruhoch, dokým som na správnu cestu nenarazil úplnou náhodou. Našťastie lokality nie sú až také veľké, takže správnu cestu vždy nájdete. Stray má veľmi pohodovú atmosféru a dovoluje vám voľne skúmať okolie a plniť vedľajšie úlohy pre robotických obyvateľov mesta. Pohodové pasáže striedajú akčnejšie, kde musíte utekať alebo sa schovávať pred zúrkami, čo pridáva hre na dynamike a sám môžem povedať, že ma to veľmi bavilo. Popravde, nemám Stray čo vytknúť a osobne si ju rád zahrám kedykoľvek znova alebo si len spätne prehrám niektoré pasáže pre relax a dohľadanie zvyšných skrytých miest. Hru odporúčam zahrať každému, sám som si ju veľmi užil a teším sa, až si ju do budúcna znovu prejdem. Toto boli 3 hry z tohto roku, ktoré rozhodne odporúčam a sám som si čas pri nich strávený veľmi užil. Budúci rok som veľmi zvedavý hlavne na Hogwarts Legacy, ktoré vychádza už vo februári, teda pokiaľ to neposunú, čo je prakticky za rohom. Ako fanúšik Harryho Pottera očakávam, že nebudem sklamaný a strávim nad hrou množstvo hodín. Môžete mi do komentáru pod videom napísať, na akú hru sa tešíte budúci rok vy a čo ste tento rok hrali najviac a bavilo vás to. Chcem vám poďakovať za podporu a sledovanie za tento rok a som veľmi zvedavý do budúceho roka, čo všetko prinesie. Želám vám šťastný nový rok a tepéro.